Keď ja idem navštíviť kamaráta. Takže, tak. Surprise, motherfucker! Viem, čaute, tu je Frank, dneska si tam uhrať ďalšieho videa, dneska to bude video s Mutexom. Dobre, čau, idem za tebou. I believe I can fly. Poď sa hitovať, hej, kto koho. Dobre, takže sme Frank. Jaký som... Dobre, ja idem vyťažiť strom, ale teraz už sa nehitujme. Vychvať. Ja to urobím bezpečne a plynulo. Nemôžeš nič ničiť. Nenič ty. Ja som sa schoval. What the hell? Is autista with me. In the section on the hour. Co? Blbě, ale jde neničiť stromeče. Nie, najprv saplingy. Má sapling. Yes, mám. No, sme zachovali. No, tak som. I am the one that say I must get one. Ešte by to chcel jeden. Ty, aký veľký strom je? Nie, nie taký veľký. To vyrastol. Všetko rastlo. Aj na strength. Dobre, ja to dám do čestky. Rovno to už posadím. Ja urobím kobu. Hej. Ale urob ho, neznič. Mám skyblock. Budem sa snažiť. Ale daj mi takú hlinu. V čestke? Nemám. Však ja som iba toto takú už vykopala som tu tak svoj okraj, aby nám nespadli saplingy. Po čestku nechám ten grass block a ja vyťažím. No nie až tak, no dobre. A po čestku. Počkajte. Asi pôjdeme ťažiť. Dobre. A ty si vieš tak dej, že v polke videa dáš timelapse a potom si ho vypneš po ťažení. Že budeme na timelapse ťažiť, lebo tak to máme v prvom videu. Hej, no ale musím striť. Alebo, nemusím. A budeš ty ťažiť, či ja? No to ty. Abo ja to budem ťažiť a ty tak tam dáš timelapse, dobre? Mám hlinu, že kde spravíš generátor? To ti na to treba koľko? Daj mi hlinu. Nie. Ja viem, jak to treba. Tak. Bože. Tam nemáš. A jedna hlina mi chýba, tak ja zoberiem. Brebo nebo. Tak si stojí zoberiem. Počkaj, ja zoberiem, dobre? Lebo ja viem tak dobre brať. Ten je vo vode. Nie! Však ja stejne zoberiem jednu. Tak dve sú vo vode. Sorry. Dobre, ja som zoberala tu tak dve. Ale môžem to ťažšiu. No nie, to si dám to. To si dám to tak, že tu bude strom. Počúvaj, ja vyťažím wooden krompáč, dobre? A ty začneš ťažiť s tým kamenným, dobre? Dobre. Sprav si, ja spravím crafting aj a ja urobím cobble. A viem čo urob. Nie! Ja som skoro vyhodil toto. Mne sa to laglo a skoro to padlo do vojdu. Urob crafťák. Mám. Daj crafťák. Ale nebolo miesto na cobble. Nie. A my sa tu spawnujeme. Tak. Nie, my ja viem čo urobím. Daj mi crafťák hlavne. Dobre? Urob mi krompať. A ja... Treba mi jedno drevo. To všetko spravím na plenky. A dám posadiť bez... Hej, a dáš mi 3 plenky. 6 plenkov. Hej. Tak do čestky. Dobre, dík. Bo som si zmenil. To také klasické. Sorry, Maď. Ale mne nejde otvoriť čestka. Prečo mi nejde otvoriť čestka? Laglo sa mi to. No to vyhoď mi to.
O, už mám. Musím dať čo urobiť. Keď si klika na ten kvarťan, tak si ma hodí za seba. Ja čakám na 6 cobblestoneov. Nie, iba 3 stačia teraz, nie? Nie, ja vyťažím wooden krompač. Dobre. A potom sa budeš na mňa kúkať a budeš dávať ten timelapse. Dobre. A kým sa mi nezničí ten krompač stoneový, dobre? A ty vieš, jak daj ten timelapse? Ale dosť ťažké to je. Hej, že to je také, jak si dal, ale to vieš, tak daj, že bude timelapse a potom už nebude timelapse. Hej, tak, lebo to musíš vypnúť to, čo mi príde. Ale už toč. Ja točím. Ja. Čo robíš? Čo robíš? Že my nemáme drevo. Bože! A to čo robíš? Ešte mi treba. Nekonečný zdroj vody. No to ja spravím. Nie, ale ja to viem urobiť rozumne. No však ja mám drevo. Plenkou ale. Ja mám drevo. Už som urobil plenky, takže nič nerob teraz, Ešte dobre? plenky. No uhni. Tak, uhni, tak. Toto znič. To už je 3x3 bloky. Joj. Krása. Ja ti to zatiaľ zničím, dobre? A ty už tam polož dve. Tu musíš dať. Ešte tu. Tu daj ešte dve, tu. Kde je uhli? Tu, dobre. To na každý taký zdroj vody robil. Ja zničím toto bloky. Dobre, čiže teraz. Tu bude lava. Tiec. Voda tu bude. Tu bude lava. Nie, to musí byť ešte o jedno rozšírené. Ale to sa dá aj tak. Jak som to Mám. spravil. Tak. Tu bude tiec lava. Toto potrebujem rozbiť. A teraz by to malo fungovať. Tak. Nie, počkaj. Lebo tam v strede je bedrock. Ja viem. Nerob nič. Sa daj tam do stredu Dobre, to nič. a zober lavu, rýchlo ju zober. Prečo? Zober. To musíme presunúť. Lebo tu je ten bedrock, tak to musíme Však práve, že to je dobre, lebo budem len kopať a nezničím bedrock. Uhni. Nie, ale však musí pretekať dole voda. Ja viem, dobre. Ja ti to dávaš tak. Už viem. Ja vedľa česty použijem crafting table. Crafting. A tu sa ti dám toto, čo si ty vyrobil. To nám teraz netreba. Je to tam.